pravidelnom čase vás pozdravujeme z RTV Stará Pazova a počas následujúcej hodinky ponúkame program v slovenskom jazyku. Pri sledovaní vám teda želáme ničím nerušený čas a pohodičku. Opäť sa vlny koronavírusu nejako rozvlnili. V našej krajine posledný týždeň platili prísnejšie opatrenia, tak treba si dávať pozor. Chráňme sa napríklad tak, že budeme myslieť pozitívne a nebudeme sledovať všetky tie správy, ktoré sa na nás valia z médií. Budeme sa riadiť heslom ROR, rúško, odstup ruky. Budeme preventívne jesť veľa vitamínov. Budeme sa prechádzať na čerstvom vzduchu na nejakých odľahlejších miestach. A každý deň, okrem povinnosti, budeme hodinku venovať aj niečomu čo nás baví. Dnes napríklad sledovaniu relácie s vami a pre vás. Vitajte. A začneme chronologicky, tak ako išiel týždeň a ako sme zbierali postupne materiály. Prvý príspevok, ktorý ponúkame, pripravila Zdenka Kožíková, bude sa týkať poľnohospodárstva. Teraz po zime začína nová sezóna a na poliach sa začne čulý pracovný ruch. Teda vlastne čulý ruch už začal a postaral sa oňho rad traktorov, ktoré sa vybrali do terénu vyrovnávať poľné cesty. Pri sobotnejšom rovnaní polných ciest si Miroslav Vereš spomenul, že mu je osobne toto už 14. sezóna, ako sa angažuje so svojou mechanizáciou kvôli lepším podmienkam v ústrety sezónnym prácam v poli a dobrú ideu neskôršie mnohí podporili. Ja som od začiatku medzi prvými som prišiel, znači prvá sezóna bola na straja 4 z 5, možno sme skúsili to a teraz už 14. rok je toto už. Ja myslím, ak, ak nechybujem, že je 14. rok. Je to dobre? Čia to bola ideja pred 14. rokmi, keď si, že ste už boli v tej skupine? To bola pár entuziastov, keď aj ja porovnáme tie úrate, že ideme so striekačkami alebo s druhými. narađen sa to šec kolame, drobi, aj boli tu džjeri, džjake, tako smo mi to teraz porovnali, vtedy aj vidjeli smo, je to dobro, je, že se može 60-70 sa autom da isći, ke obhazat će polija, bola ke visi repa, pšenica obhazat će, da mena dalo sa to, za autom rihlo obišći, aj traktorama, tako, eto, to smo vidjeli, že je to dobro. Rovnanie chotárnych ciest v Starej Pazove je už zabehaná akcia, hovoria rolníci, medzi ktorými bol aj Janko Turčan. Myslíme si to urobiť, lebo cez sa to dá troška do voľakého iného uh, poriadku a keď sa to všetko skončí, bude si aj sami vidieť výsledok, ako to vyzerá teraz. Uh, celkom ľakšie sa dostaneme aj samým tým, sa to aj ťažšie mašinie, aj všetko, aj sa to nie, nie, nie láme, uh, nehojda tak uh, pri transporte, kým dochádzame na tie naše parcely. Aj keď bolo v pláne vyrovnať všetky polné cesty v Starej Pazove kvôli daždivému počasiu v piatok, nakoniec sa nepodarilo urobiť všetko naplánované. Zo siedmých skupín vyšla na terén iba jedna a ostatní si svoju časť práce ukončia, keď to počasie dovolí. Za traktormi sa nedvíhal prach a po nočných sprškách pôda sa ľahko obrábala. My sme teraz momentálne jeden z našej spoločnosti, uzme obične sjedmi, tuka skupinje, a robime te, tuto čas oznamena od, znamena, od Saske, saskej Saske cese, až po e, indijski e, prvi nadvožnjak, znamena to je tem naš jedovec za kovo mi volame, a i tu uzme mi tatka skupina. Znamena, uh, e, zaučasnijeme sa znamena prva, prva i prva varijanta je velika čaška tanjirača prva, potom ak mame dve menšje dame to spoza, potom i do setvo spremače, samim tima gdje to voljaka uh, e, арыента можа быць дрыляча, пасля адна будзе дрыляча але. Teraz aj bezdrľači to ide celkom, celkom slušne. Túto akciu organizuje Združenie poľnohospodárov Starej Pazovia a to pravidelne už viac ako 10 rokov. Zmyslom rovnania ciest, ktoré sú po jeseni poškodené, je umožniť ľahší prístup k parcelám, ktoré sa obrábajú, znížiť množstvo blata na cestách a tiež k tomu, aby sa ťažká mechanizácia pri jazde čo najmenej namáhala. Jarné práce sa už začínajú. Teraz je uh, razmetavanje hnoja, narađe, priprava, pa soja, pšenica, slenečnica na mene sedesu. Cukrovu repu, kto bude sjed, kto ne bude pazova, ja nije pazova, vijac meni ljudi seju to vijac, ta kultura postala njerentabilna. V priebehu jedného predpoludnia 13. marcového dňa 6 traktorov vyrovnalo 50 kilometrov polných ciest v úseku Jedovac v starej Pazove od tzv. Saskej cesty do prvého viaduktu smerom Gindi. A ideme ďalej chronologicky. V útorok 16. marca sa v Belehrade otvárala výstava krásnych výtvarných diel našej asi najznámejšej staropazovskej všestranej umelkyne, maliarky, sochárky režisérky a návrhárky zosnulej Miri Brtkovej. Na výstave, ktorá nesie názov Reflexie a bude otvorená takmer do konca apríla, boli aj niekoľkí staropazovčania. Ako to tam prebiehalo, o tom sa dozvieme v ďalšom príspevku, ktorý pripravila Ana Funčíková. Novootvorená expozícia svojim obsahom odzrkadľuje široký multimediálny opus akademickej maliarky, sochárky, filmovej režisérky a módnej návrhárky Miri Brtkovej. Do výstavného priestoru nainštalovali jej 300 najreprezentatívnejších artefaktov do 16 miestností, ktoré poukazujú na vývin tvorivých cyklov autorky. Toto je nejak súhrn celoživotného diela Miri Brtkovej. Tým skôr, že, to, že je táto výstava. A reflexie venovaná aj k 50 lebo pred 50 rokmi prvýkrát Míra vystavovala v Belehrade v salóne súčasných umení. Chceme Míru, jej dielo afirmovať teda ako jedna od najväčších osobností Slovákov, ktorý pochádza z tohto územia. E, ako umelkenja, teda te da jako malijarka, te da si ja svojim sposobom zasluži, zaslužila ti skor, lebo možemo možeme porovnavać, to čo ona robila, jako robila, v e, tom čase vrime, te da keć porovana, to čo se robila i vosveći, te da uvidime tu jako paralelije i tvorbe. Pre svega, jedna izvaredna, izuzetna izložba Mire Brtke, naše jedna najvećih umetnica koja je a, radila i na našu čast postojala na, na, na ovim područjima. Moram da kažem područjima, zato što ne možete ograničiti, ali naša je, ali toliko je sveta. Ona dodirnula i svet, dotakao nju, tako da preko nje zaista se osjećamo deo sveta koji je važan za život umetnosti. Unikatna, njepohibnje svetova vistava buđe spristupnjena do 25. aprila, a znovu otvorena, keć to situacija dovoli. 20. marec bol vyhlásený za Medzinárodný deň šťastia. Vyhlásila ho Organizácia spojených národov ešte v roku 2012. Vraj myšlienka pochádza zo štátu Bután, je to vlastne Himalajské kráľovstvo, kde sa prosperita meria ukazovateľom hrubého národného šťastia. OSN túto myšlienku prebralo a vyzvali všetky štáty, aby deň šťastia oslávili primeraným spôsobom. Zaujímavosťou je, že 21. marec je plný záznamov, čo všetko si v tento deň pripomíname. Napríklad Deň boja proti rasovej diskriminácii, Svetový deň Downovho syndrómu, Medzinárodný deň lesov, Medzinárodný deň bábkarstva, Medzinárodný deň invalidov, Svetový deň zdravého spánku a Svetový deň poezie. A pri Dni šťastia a Dni poezie ostaneme. Medzi poéziu, ak prižmúrime oči, môžeme rátať aj citáty, obsahujúce hĺbšie myšlienky, múdrosť, pravdu, prípadne aj vtip. Oslávame teda Deň šťastia a Deň poézie príspevkom s názvom Citáty o šťastí. Že nedostanete vždy, čo chcete, je niekedy obrovské šťastie. Dalaj láma, duchovný vodca. Človek žije skutočný život, keď je šťastný, šťastím druhých. Johann Wolfgang von Goethe, nemecký spisovateľ. Človek, ktorý mal smolu, má skoro vždy šťastie, že to s ním nedopadlo horšie. Mark Twain, americký autor. Šťastie tvojho života záleží na druhu tvojich myšlienok. Marcus Aurelius, vládca starovekého Ríma. Keď sa zatvoria jedny dvere šťastia, otvoria sa ďalšie, ale často sa pozeráme tak dlho na tie zatvorené dvere, že nevidíme tie, ktoré sa pre nás otvorili. Helen Keller, americká autorka. Neplač, keď sa tvoje sny rozbijú na črepy, veď črepy sú šťastie. John Lennon, britský hudobník. Skutočné šťastie je užívať si prítomnosť bez obáv z toho, čo prinesie budúcnosť. Seneca, rímsky stoický filozof. Šťastie nespočíva v šťastí, ale v jeho dosahovaní. Fyodor Michajlovič Dostojevský, ruský spisovateľ. Toho, kto má šťastie, môžete aj do vody hodiť a vypláva s ribou v zuboch. Julian Tuwim, poľský básnik. Človek by mal aspoň raz za rok navštíviť nemocnicu Blázinec alebo Cintorín. Tam pochopí, že keď nie je ani na jednom z týchto miest, aké má šťastie a aký je život krásny. Emil Horvát, slovenský herec. Šťastie je nádherné. Čím viac sa rozdáva, tým viac ho máme. Blaise Pascal, francúzsky matematik. Podel sa o svoj chlieb a bude chutnať lepšie. Podel sa o svoje šťastie a stane sa väčším. Phil Bosmans, belgický kňaz. Šťastie nie je niečo hotové. Pochádza z tvojich vlastných skutkov. Dalaj Lama, duchovný vodca Tibetu. Šťastie je to jediné, čo môžeme dávať bez toho, aby sme ho mali. Homer, grécky autor. Úspech nie je kľúčom k šťastiu. Šťastie je kľúčom k úspechu. Ak máte radi to, čo robíte, budete úspešní. Herman Kane, americký aktivista. Už veľakrát sme v našich médiách v poslednom roku počuli o tom, že v starej Pazove sme oslavovali 250 rokov od príchodu prvých Slovákov na toto územie. Nedaleko Pázovi sú aj Dobanovce, kde síce dnes nežije až toľko veľa Slovákov, je ich menej, ale predsa sú tam a udržiavajú si svoj spolok a tohto roku oslavujú krásnych 160 rokov od príchodu prvých Slovákov do Dobanoviec. Kolegyňa Zdenka Kožíkova si do štúdia pozvala jedného z nich, kultúrneho zanietenca a pôvodom Dobanovčana Želika Čapeľu. 160 rokov príchodu Slovákov do Dobanoviec. Je to takýto nadpis, ktorý som videla na facebookovej stránke. Ale samozrejme, že vďaka spoločenským sieťam sa informácie rýchlo rozširujú. Táto informácia sa nachádza aj na niektorých iných stránkach, najmä slovenských. A preto je mojim dnešným hostom Željko Čapeľa predstaviteľ dobanovských Slovákov. Možno je tak najjednoduchšie povedať, lebo ty si vlastne aj predsedom spolku si aj predsedom alebo podpredsedom Matice miestneho odboru Matice Slovenskej, Druženia žien a čo ešte? E, som aj cirkevníkom, prakticky som zapojen do všetkých e, z tých e, aktivitú Slovákov do Banovcia, ale aj širšie tu v Srieme aj tak. E, možno aj povedať, že niekto komu záleží, aby sme si spomenuli aj na takéto výročia, aj na oslavy, aj na zachovanie slovenskosti na týchto priestoroch. Preto ty máš pred sebou v keď sme sa dohovárali tentokrát, e, že sa venujeme trochu histórii, čiže dejí nám e, dobanoviec, lebo o oslavách a o nejakom programe ešte je ťažko hovoriť. No taká by situácia, taká situácia bola aj celý rok minuli. E, my si plánujeme každý rok napredok, ale teda sa už nedá planírať. E, Nás v dobanovciach je čoraz menej. E, aj spoločná aktivita je. Čo, e, spoločenskú aktivitu, je čoraz menej, tak je ostalo len pár, keď ešte máme takú situáciu, aj papiery pred sebou, že máme vaká dokumenta, z kedy sme, kto sme, odkedy sme a každú tú aktivitu Slovákov, aj tých našich starých dobanovčanov, na aký spôsob, že by sme zaznamenali. Teda bol to rok 1861, podľa písaných zdrojov, keď prišli Prví Slováci do Dobanoviec. Hoci, ty vravíš, že ako sa táto téma spomína, niektorí historici pátrajú a prišli aj do nejakých iných ešte údejov. No, máme rôzne zdroje, Čo, máme, máme situáciu, dám len proste, že Bolovičák sa v 1848 zoselili Prví Slováci, A znamena, pa že prišli do bolje od misli, pre, misli z Dobanovce, ali od cestevna regija. Znamena, že ovak to odliha i zaostal tu. A zas mame i takvu situaciju, e, ke ja aj, i, i tim, kamarati tim, koji robili i knjigu Boljovca, a o srijeme, našli tako, že Boljovca 806. 808. zomre u Slovak, kjer je narođen i Dobanovcah. Vrema ali to sa takje jednotljive e, e, situacije gdje ne možemo sa uh, na, na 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 tem ako koncentrovati gdje najviše smo se prišli do toho že 861. roku kad se odjac rođim saču zozbiralo a pobralo do Donje srijema a naselio u Dobanovcih. Znamo da oni prišli že už vedeli kto je tu čovjek tu znamo da už vak to bova ali tedi mame takih 10 rođenčo se pobralo stiže tie rodiny prvá nežili všetky e, samých Dobanovciach aj v Maliatincach, v Slovenskom kraji terajšňom, nebo žili v Rastinciach. To je taký 2 km od e, Dobanoviec, teraz už všetci e, vedia títo lovište, tak pri títo ulovište tedy bol tá časť, kde chudoba žila tedy, a našli znamená, ten čas robili si domy v Dobanovciach a zarábali si za ostatnú. Tak koncom roku 1861 roku, tých 10 rodín, Kohutova, Krajčova, među ostatnima i moja Čapeljova, s tim že prave moje rođene prišlo treba pođeši, ali jedna od Čapeljovih rođena u Skisaču, naselili se do Dubanovice. Pođeši už prišli 866 ma iz Petrovca, potom z Ložjam, a tak dalje, i tak dalje, i tak do 892-kio roku, kjer si založili svoj, tak povedat, cirkevni zbor, gdje budu tedi Pološne mali s Nemcami, chodila sa do Sučinu, do Boľovec a tak ďalej. E, Dobanovcia už tedy bolo po našich 400 Slovakov. Pred nami je tu kopa fotografií starých, mm. teda priatky, dvíhanie mája, detské hry. E, je niečo z tých najstarších dokladov? Je tam vlastne aj fotografia vojakov, ktorá sa ocitla v knihe Jaroslava Miklovice. Áno, to sa... Dobanovsky Slováci, aj Slovácia zo Staré Pazove, aj Piesta z Dolného Stremu, aj Bolovčanov, Ašancov, ktorí službovali e, Austro-Ugarskej Austro armáde. Toto je vlastne fotka 800, 1916. roku. Tu je aj Jan Litavský starší, Pazovčan, predtým dobanovčam a predtým e, narodený v tak aj jeho a e, čo je zaujímavé, že slúžil v troch armádach. Bulharsku, Austro-Ugarskej a aj srbskej vojsky. Takže prakticky 7 rokov bol vojak. To je ten Dobanovský Slovak, fotograf, či je archíva celá u mňa. Jeho potomkovia sa teraz pázove. Oni bez ich do, za Dobanovci by sa nepočulo. Oni v 821. Ja, roku prakticky prišli do Dobanovec, v 822. a 23. mu začali spoločenskú aktivitu, lebo Dobanovcoch bolo prakticky mŕtvo o, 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 o spoločenskej činnosti okrem cirkevního zboru, čo fungoval. Filiálne o cirkevního zboru, znamená, nemali zmeniť nikto svojho farára. Oni založili, oni v 1828 dali svoj dom za prvú slovenskú čitárňu. Tak to je pra, prakticky prvý slovenský spolok v Dobanovciach. Už v 929. dali svoj pozemok, aj prvé peniaze za výstavbu Slovenského domu, ktorý bol v v 34. roku. E, Žiaľ Bohu, v oktobri mesiaci nemohol byť otvorený, lebo bol atentát na kráľa Aleksandra, 40, roku, 40 dní žalosti a tak ďalej, tak v 35. roku, v apríli mesiaci je otvorený nový Slovenský dom a potom v tom roku sa založenie... E, e, spolok sa volal Slovenské čítanie, ale potom dostalo meno Slovenskej kultúrno-svetovej spolok Safárik, založenie Mestne odbor Matici Slovenskej, aj teda ešte aktív žijem, tak prakticky v Lani sme mali osláviť aj tých 85 rokov tých spolkov, zružení, či už ako, ale proste zbog celej situácii, len v oktobri v Lani sme mali takú virtuálnu výstavu, ktorá nám pomohlo sekretariat pre privredu už Belehrada. tak li praktički virtualno, virtualno smo uspeli zaznamenati, a i nas desijaci smo imali zlavnostno zasadnutje mjestnje odru Mači Slovenske, gdje smo se izvoljili i novu predsjedničku, teraz nova predsjednička je Danica Galatova, pretim bo Stjefa Vitis, a i to je vrani tako slavnostnje, iskratka, a i proste smo se prisposobili celi situaciji. Prakticky tu máme teda Slovenský kultúrno-osudový spolok Šafarik a miestný odbor Matice Slovenskej Dobanovce. Mm -hmm. 90 rokov spolku a slovenská čítareň v Dobanovciach od roku 1929 po rok 2019. Mm -hmm. 85 rokov založenia aktívu žien a 15 rokov obnovenia. Sú to všetky tie jubléa, ktoré sa nepodarilo vám oslaviť tak, ako by to bolo treba, ale nikdy nie je zle spomenúci a oslaviť sa môže, alebo bude sa môcť oslaviť, uh, aj keď veríme, že prejde situácia. Uh, Symbolicky vždy bude uh, virtuálne na veky, do gnázie z kedy kto vieme, môžeme, aj prakticky vďaka aj vám, medián, ktorí nás v tom v, v, v niečom podporíte, prakticky na ten spôsob mediálne, že by sme sa zaznamenali, už hlas ľudu počal písať, pred už rokami do ne nebolo bolo prakticky nič. Uh, Máme aj taký ubilej, som nič cirkevníkom ani môžem povedať, lebo v 1891 roku je založenie ten církevný zbor v Dobanovciach, čiže filiálny církevný zbor. Potom máme v e, 1911, e, čiže v 1921, znamená slovensko oddelenie, a potom slovenská škola založená v Dobanovciach. Tak máme také, no, to podpada po tento rok a budeme vidieť na aký spôsob. Ak je ní problém, môžem sa vrátiť ešte o Litavskou, čo naozaj po vracania z Buharsku dvaja bratia, elektrikár a fotograf, videli, že v Dobanovcach je Slováci osim roboti, nevedeli druhého nič. Zabavali sa po domách, po zabijačkách, po priatkách, ale nemali spoločenskú nejakú činnosť. Tak dali svoj dom, začali s čítarnou, začali so spolkom. Čo je dôležité, aj čo nás spája s Pazovou, dovedli Ferda Klatek ako prvý učiteľ do Dobanoviec, do tej už slovenskej školy, nie len slovenskej oddelenie pri veľkej škole. E, okrem učiteljom bolje i učiteljom naboženstva, e, dovedli Janoviteza. S Janovitezom založili ten spolok, tak praktički spolok, e, a i mjestni odbor Mačici Slovenske e, vodili, vjedli, a predsjedavali Janovitez, Jan Litavski fotograf. Velika arhiva ostalo poza Jana Litavskeho, znamena Mame, Ljem, e, od jeho teraz ponad 4000 fotografijov starších od 41. roku, od 21. do 41. roku. Mne je veľmi zaujímavé, že chcú mi pomohnúť, keď vidia na tých spoločenských sieťach, osobitne teraz, keď som vezol farby staré fotografie, hlasajú sa mi určite profesor Vatko Miksa z Jeloku, Jaro Mikloizmi je tu v stále, spolupracujeme, Janko Horváda tak, a chcú mi trocha aj pomožnúť, dať, uh, usmeriť ma na Valiačo tak, Milo mi je, že tých 20, 30, 40 rokoch v Dobanovcach aj o Dobanovcach sa veľa písalo o Národnej jednoti. Prakticky v každom čísle Národnej jednoti o Dobanovcach alebo z Dobanovec bolo niečo. Uh -huh. Obyčajne to písali, litavsky alebo vites. A teda predsa sa vedelo o tej činnosti e, pri... E, pri, pri vlastne pozeraní sa na tieto fotografie hovoríš, že ten archív je u teba, ano. tak možno by som sa už teraz pozvala s kamermanom raz k tebe, aby sme všetko ten archív mohli aj nahrať keď bude situácia, že nám dovolí trochu viac vychádzaš do terénu. Ale bude to aj všetko knižky, čiže monografie. No ale na tú knihu počkáme a možno by sme si chceli ešte pozrieť tie fotografie. Či by si vlastne chcel niečo možno práve z týchto fotografií, ktoré sú tu, teda je toto asi dvíhanie mája. Čo je také ešte zaujímavé a práve keď si pátral, to je detský máj, hej? Máme detské svadby, máme tie také zvyky, ktoré teraz už nemôžem počuť o nich možno. E, e, v Dobanovciach sa Slováci naselili e, v tom kraji, kde aj teraz sa väčšina, znamená to je, sa volali maletince. E, toto, toto, je, počiatok, čiže uhov maletiniec teraz s nej ulici Ugrinovskej a Janka Čmelíka. To je moja ulic, kde ja žijem. Boli väčšinou. Najviac Slovákov v Dobanovciach bolo pomedzi 20. vojni, vajde v 30. 30. rokach, ponad 800. Telko bolo je Njemcova i bolo oko 30 Srbova. Takže, Dobanovce imali je svoj slovenski kraj. Na slovenskom kraju smo imali je slovenski dom, čiže slovensku čitarnju. Imali smo je cirkevni dom, okrem e, kostolu, čiže modlitbenici, a modlitbenici je pretože je e, njema vežu. A i že smo boli filijov, nikdo smo ne boli izborov, nije imali svoje farara, tak mali kostolik imamo na centri. Ten kostol je 1907. vystavanje, 2009 je renovovanie, aj 2009 je ako osveštanie a funguje doteraz. S tým, že sme si dril pár rokov, čiže církevníci spravili aj nový církevný dom a my sme si 2012 spravili nový slovenský dom. E, Mysleli sme, tieto sliky nám môžem pripomínať, ako to bolo, ako to bolo Slovákov, znamená aj po zapise v 2012 nás bolo 232, teraz nás je to menej od 190 len teraz za 6 mesiacov je 12 menej. Ale no. nerozprávame o mládeži, ktoré na Slovensku a ich už ďalej, tak... No. Určitú si dobu boli ste veľmi aktívni aj ako spolok, no keď už hovoríme o tej minulosti, teda Ferdo Klačik ako prvý učiteľ, či dobanovce majú nejaké významné hi, historické osobnosti, na ktoré by sme si mohli v tejto chvíli zaspomínať? My máme medzi sebou interno, čo sa vraví. Jan Vitez, Jan Litavski, Ferdo Klačik nam je uvedamo učitelj. Znamen na každi učitelj, kdo bo dobano se li za nas vizdamni, lebo tem učitelj ne bo uljem učiteljem, ali bo aj e, spoločenskim aktivistom, znamen aj spolku, aj medzi, čo se vravi, organizuo, uzvolavao. Uh, a pa može da je narod bog spokojnije s fararmi, aj farar farari bolitak je ne, nema nemali svoje farara, farara nema li im prilije pre svjatke, pre krsti, pre sobaše aj tak je te crkve, crkve, crkvenje oslovi uh, alje uh, novšej dobe uh, šecci na šecskim momsta u učitelj Jana Galat Ja ako prišu u 53. roku će će se 53. do doba Dobanovjec, osim okrem učitelja, bo veoma veoma aktivnima i slovensko spolku na trvali trvali trvalo za sebe bolje i meškarom, a i koreografom, a i a umelcom, maljarom, a i ali narodih narod ih veljak ceo, tak teraz za njima ostala, ostali dve ceri, ktore sta, jedna je akademijska maljarka, prosurka, prosorka, cera moja je teraz predseda, predsednička mjestnja od Rumačici slovenske. Manželka žena bola spisovaćeljka, e, tak, o, okrem jeho ako jednotljivca, tak i cela rodina ma, ma među nami. tak i, a, potom <laughs> Od Dobanovčanom máme poznámych Olivera Katarína, Herečka a, a tak. Tak, nemám nejakého veľkého e, známého speváka, spisovateľa, umelca. Proste aj e, e, e to Olivera Katarína, najvíc no, na menších e, Dobanovčaniek, ktorá má dosť aj vzťahu so Slovákmi. Keď ide o dejiny, tie sú určite bohaté akcie. Zaspomíname na ten život obyčajného ľudu, ktorý vedel byť bohatý práve kvôli tým ľudovým veseliciam, stretnutiam sa, ako sú priatky, zabíjačky a všetko to, čo bolo vlastne významné v priebehu minulosti národa tunajšieho. No v každom prípade verím, že tiež e, s tými aktivitami vy ste pokračovali, koľko sa to len mohlo. Toho času aj kvôli korona situácii nič nie je aktívne, okrem církevného zboru, ktorý máva pravidelné služby, či? E, majú pravidelné služby, fara zboľové dochádzajú. E, Čo je novo, že církevný zbor nám je viac nie filiálny, už je církevný zbor, znamená fara zboľovský sa aj fara dobanovský. to je jedino, pravidjenje maju stretnuće, a mi s polku kjelko možme, e, ostalo nam, nijem kako će se dovolj, ali imali smo i veliki folklor, to što je bilo megalomanski. Za mene, Srbi na, nam tancovali, to nije zavadao vobec, ali prosto je vjaca nije dalo, aj finanšnija, aj organizašnija, aj Tento na Slovenski dom je jedini dom kulturi praktično celje sučinske opcije osim Bojčinskog kulturnog ljeta te otvorenje sceni gdje je to tak nije bo funkcija ni Boljovca ani, ani Sučinja ani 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 jedno mjesto opcije tak gledam a i samih Dobanovca nema me ništa tak Dobanovski e, Slovenski dom služi celo mjesto služi šetskim združenjam škole e, Červenom križu nam Tak už tu sa vrajem, poremećili te plani. Nam, ako spolku ostalo málo aktivistov. Najaktívnejšia aj najčina je spolok Žiem, ktoré má široký spektor aktivitov od tých starých etnografi etnografických, čiže rušných prác a všetko, čo ide o to, potom kuchyňa a tak ďalej, rôzne dielne. Aj máme aktívnu likovno-kreatívnu dielnu, ktorá nám vedie podpredsednička spolku Vesna Dimitrijovičova. nalazi se snaži me sad je uz učasnić, i konkuruvać, i sad je prehaza a i ostalo nam tako tije malje aktiviti, mini sceni, što se ravi što se tika poklora, što Danica Galatova, mini divadlo, e, solo spevaci, orkestar nam pomaha boljo, boljo učen, no to mislim poveda, velmo smo se zbližili s boljovčanjima, čiže s boljovskim spolkom, tako smo sad stali jako jedno. Vlan nam nedopadlo odinšć na e, Do zahraničia? Krajanský dvor a Hrušov, to nám nedopadlo. Mali sme s nimi s Bielinou a Bielihradským cirkevným zborom na jedno, s Boľočami na druhé, tak sme sa i tohto roku. Ináč, je spoločenská, som aj, aj v Boľovskom spolku, tak aj tam je taká situácia. Im je najhoršie, že a, oni nemali svoj priestor, že už rokami kuboria s tým. Hamba povedač probi mali na, na, pri cintorinje, već ako je to punosik i oni maju probu, a cintorin je na 10 metru. Pa tancovač pri hrobah baš nije bilo ni ani tako ljako, ani tije smjesno či žalostnje. Ali... No, Prost je, ja. cela situacija, ta kultura nam je veoma čaška. E, e, mislim sa i požalovađe, naozaj i naše institucije trova zabudlji na nas. E, nije nam tu ani penjazi, nije tu nije, ali prosto sam način spitać ako zme čo zme ta situacija kada tedi Slovaci nemali ani te socijalne sjeće, ki nemali ki nemali niž nemali televizor, nemali radio, ali vedeli ke sa sretnu kerete radoš, kerete radoš za spjeva, za tancuvać, za e porozpravaca prostje ne sretali se svaki dan ti za njih kraju mesta, za drugi kraju mesta, ali tu se sretni na takom E, mi smo se teraz seli, makar telko sretno je poros prava, nije niš drugo. Eto, to, to nam je teraz naj, cijelom, proste on prosto je tu situaciji, a ako spravime ovako, spravime, to nam bude plus, za njih prosto na taki to sposob ješće budeme. No. A, a kada je situacija u školi? Doba na učijah teraz niš, mali smo tije pokusi, 2004-2005 tak tiež zavaki bila i narost rada nam tedi dala, mali smo je mišo spišaka učitelja, Potom jedan, dva roke Vjerka Tumanova uh, se pokusila s tog ambijentalnog uvijeku. Uh, ako smo otvorili 2012., 13. a 14. slovenski narodni dom izme, pri slovenskom dome se dolazali plaćali učitelja uh, s fakulti ligristike, čiže filozofijske fakulte iz Beljihrada Slovenči Darku, ali i uh, Tak, s s nakazali izmesa Ale čo vraví, že tomu deti, že si e, zdvihli ten úroveň slovenčiny, odišli na Slovensko. To im veľa pomohlo a čo je najhoršie, že sa nám nikto z nich viac nevráca. Odišli nám celé rodiny, odišli nám, čo sa mňa ja, týka ako predseda spolku, ja som ostal bez veľkého kadru. A... E, e, ako pojem, e, e. Možno potom vlastne nemôžno pracovať, možno niečo plánovať na ten koniec roka alebo aj kvôli situácii, o ktorej si hovoril, ale aj kvôli koronasituácii začiaľ sú tie plány na oslavu ešte? My každoročne si zaznamenáme na taký spôsob, že oko 15. oktobra, keď nám zapadá ten jubilej, tedy nám zapadá jubilej aj Prichodu Slovaku, aj Spolkársky jubilej, tedy je jubilej Gimnázia Petrovci, tohto hlas ľudu, prakticky v tom čase my si na pripravíme také príležitostne výstavy, kratší program a, ponuknjem vešetskih naštjevnikov, e, to je vramci toho dnja Evropskeho djeđištva. Tako otvorime dverce slovenskeho domu, povolame se narod, medije, kto pridje, pridje, s njima se porazpravame, dame ću je ovaki program, non stop mame tijet ovake prezentacije, a i, kto god zahlasi, kogo god vače zaujima, naveki každimu se dava na uvid e, či materijal, Tento, to arhivski, či fotografije, ko u što zavima, velja ih hladaju svojih predkov, velja ih gledaju... E, že sa na vajaki sposob zvijazani slovak, tak tako celi pametaju sa živak to vakto to rozpravo, tak snaži mi se do toho prići, okon se to rozpravo, kto to bo, do, to, do toho to stihlo. E, ne spomenul sam si, e, prišli sme do, do e, Dobanovci, prav, teraz sam nemam tu vibratu, e, Njemci čuvi Njemci ktori odišli s tijelka pjasnost a Banovjec, a koncom 90-ih, početkom 2000 roku, vidali knjižko do Banovcija. Tak, švedsko to tom čo smo milio mislili, že naozaj bolo že jesto, knjižka je 90% ilustrovana fotografijem Jana, litarski ovako jedini fotografa, E, som rád, že pomedzi dve svetové vojny bolo 800 Nemcov, tak veľmi sme zviazani Slováci a Nemci, tak veľa toho píše aj o Slovákoch. A čo je isto dôležité, knižky je zaznamenaný každý detaľ Nemci, čo doma noce mali. Od pozemku, domov, e, hrobu, cintorínu, e, ale dosť toho píše aj o Slovákoch. Teda je to jedna z publikácií, pripravuje sa ďalšia. Záverom rozhovoru, ešte keď by sme mohli počuť, e, Dobanovský Slováci a vlastne vôbec, keď ide o dejiny Dobanoviec, v príprave je nová monografia? To, to, sa to je príprava... monografia, ktorá sa priprava s rokami, dosť toho je nazbierano, ale každoročne sa vačo novo. Tak teraz naozaj sme doplnili maximálne, aj doplňa sa ešte s nejakým údajami, z archívu z Budimpešte, také aké staršie, ale toto, čo máme od, svetovej, od prvej svetovej vojny, druhej svetovej vojny a naďalej, to je už prakticky za, no. e, teraz, či to bude do konca roka len brošúrka, taká kračá, a potom s pomoci vake institúcii, alebo väčších odborníkov, môžeme vidieť na vačo druho. Viem, že veľa ich nebudú ísť s tým, lebo každý múdry na svoj spôsob. Toto príklad bude, lebo som prakticky jediný autorom, bude z mojho uhla pohľad na Dobanovce, Dobanovských Slovákov. E, no ak bude voľať, lebo z Bonovec nemáme prakticky ešte nič. Nemáme ani jednu knižku. E, píše sa o nás v tom Slováci, Slováci srbskú vydaní Ústavu pre kultúru, ale prakticky nemali sme zo Bonovec ešte nič o nás. Okrem tak časti, kde nás v spomína. Teraz máme i my, že sme i my Slováci, že nás bolo, je z toho, ale doma i bude. E, Ďakujem veľmi pekne za účasť v relácii tentokrát. Teda ako som povedala, ja si myslím, že toto je iba začiatok cyklu o dobadovských Slovákoch a o dobadovčanoch. Vďaka za účasť v relácii. Želám, aby sa tá monografia vydarila, aby sa čím skôr dostala do tlače, aby sme navštívili vaše priestory a vlastne nakúkli aj s kamerou do, do, My do tej vás bohatej do bohatej vlastne zbierky fotografií. Srdiačne vás vítame a daj Bože, na toto to prejde a ak sa vráti do normálne, ak sa môže vrátiť, aj náznak bude a potom bude aj všetkého. Ďakujem ešte raz. Teda bol to Žerko Čapelia, predstaviteľ dobanovských Slovákov, lebo v tejto dedine si práve v tomto roku pripomínajú 160 rokov príchodu Slovákov. Pravidelne vysielací čas patrí aj pre časť Hrad Prepevný. V minulej časti sme sa venovali svetovému dňu modlitieb žien, boli sme s kamerou v kostole a hovorili sme najmä so ženami. Dnes pán farár Igor Feldy bude mať opäť svoj klasický príhovor s priestorou evanielickej fary, pričom tematicky sa dotkne a naviaže aj na tie myšlienky, o ktorých hovoril v relácii hrad Prepevný naposledy. Srdečne Vás zdravím, sledovaní relácie Hrad Prepevný. Milí naši diváci, jedna taká otázka. Ako sa dnes máte? Ste zdraví? Máte svoje myšlienky usporiadané? Ste sústredení trošku počúvať? Trošku sa z Božieho slova po podučiť. To sú otázky, ktoré verím patria do nedelných, pobednejších po chvíľ. Možno ste ešte ani neobedovali ale verím, že väčšina Pazovčanov asi áno. Ale v každom prípade ďakujeme vám, že ste sa rozhodli v pokračovaní aj sledovať našu reláciu Hrad pre pevný. Verím, že minulé relácie, ktoré ste pozerali, sa vám páčili. Sme mali krásne svedectvo zo stretnutia Svetového modlitebného dňa, Dňa žien, kde sme sa naučili aj o novej krajine. A videli sme, ako je to krásne, keď sa veriaci ľudia, v tomto prípade najmä sestry, ženy, stretajú na celom svete a spoločne modlia za jednu vec. Dnes budeme pokračovať v tom, čo sme hovorili pred minule. Ak si spomínate, mal som také zamyslenie, ktoré sa týkalo farieb a na základe textu z Jánovho Evanielia z 3. kapitoli Verím, že Duch Boží nás volal k obráteniu, k znovu zrodeniu, ako Pán Ježiš hovorí, kto chce vidieť kráľovstvo nebeské, musí sa znova narodiť z vody a z ducha. Verím, že v tej modlitbe, ktorú sme tedy spoločne predriekli, ste mnohí prijali a uverili v Pána Ježiša Krista ako vášho osobného spasiteľa. A že ste začali nový život, lebo to Božie slovo aj v dnešnej komplikovanej dobe, v ktorej žijeme, nestratilo svoju moc ani najmenej. Pán Ježiš nás zasľúbil, ja som s vami po všetky dni až do konca sveta. Do posledného dňa, kým milosť Božia trvá, človek môže sa k Pánu Bohu znovu zrodení, znova vrátiť. A dnes budeme odpovedať na otázku, milí naši diváci, milí brá, drahá sestra, najmä duša, ktorá si sa rozhodla patriť pánovi, že ako by mal vyzerať teraz tvoj život, potom rozhodnúť si nasledovať svojho pána. Pán Ježiš nám povedal na jednom mieste písma, ak zostanete v mojom slove, ste moji učeníci. Učenie pána Ježiša Krista je niečo najkrajšie. Pára mu nenájdete. Ani rôzni filozofovia, ktorí žili na tento svete, a rôzne ideológie nepriniesli takú moc, takú lásku, takú múdrosť v slove povedanom, ako to učinil Boží syn, náš spasiteľ, pán Ježiš Kristus. Preto jeho deti chcú zostať v jeho slove, v slove nášho brata, ktorý nás vykúpil na dreve kríža a svojim slávnym skriesením nám dal nádej života, ktorý nikdy nekončí. Preto aj dnes chceme v tom jeho slove zostať. Najviac zostávame v jeho slove vtedy, keď sme zhromaždení. Všimnite si, že Pán Ježiš nepovedal, keď sa modlíme, aby sme sa modlili Bože alebo Oče môj. Ale nás naučil modliť sa Otče náš. Vtedy nám dal príklad, že je veľmi dôležité, zhromažďovať sa, byť spolu v spoločenstve veriacich. Ja viem, aké sú námietky mnohých ľudí, ktorí mi aj osobne povedia, že a nepojdem ja do spoločenstva veriacich, tam chodí ten, ten, ten a poznám, aký bol. A čo ak pán Boh tomu, tomu a tomu už dávno odpustil tie hriechy, podľa ktorých ho ty, milá duša, poznáš. Presne tak, ako tebe, povedzme si, pred dvomi týždňami, keď si úprimne prijala, prijal pána Ježiša, odpustil tvoje hriechy. Pán Boh ti to už nikdy viacej nebude spomínať. Mnohí neveria, že sa ľudia môžu zmeniť. Ale verte mi, vidíme tisíce príkladov, že Pán Boh mení ľudské životy, že mení ľudské charaktery. Áno, Stane sa, že aj tí, ktorí chodia do kostola, nie sú vždy príkladom. Každému sa stane, že chyby Nie je to spravodlivého ani jedného, ani pouverení. Preto sa modlíme, Pánu Bohu prichádzame aj vo Večeri Pánovej, aby sme Ho prosili o odpustenie našich hriechov. Ale kto úprimne sa snaží, kto aspoň o chvíľku je lepší v tom svojom živote, Pán Boh si to váži. Stane sa že niekto naozaj chodí do toho kostola len preto, aby ho iní videli. Ale pán Ježiš nám hovorí, nesúďte, aby ste neboli súdení, lebo ako mierou vy súdite, bude vám súdené. Veľmi ťažké slova. Kto si ty, kto som ja, aby som súdil ostatných ľudí. Pán Ježiš hovorí na jednom mieste, v jednom podobenstve, že nechajte pšenicu a kúkoľ nech rastú spolu. A raz príde súd, raz Pán Boh si oddelí pšenicu do svojich stodbol, do svojho kráľovstva a ten kúkoľ, ktorý sa možno aj v kostole našiel, to Pán Boh bude súdiť, kto je to a dá do väčšného ohňa. Naozaj ťažké slova. Preto aj pre nás, ktorí sme pánovi, ktorí sa zhromažďujeme, aj ktorí sa budeme ešte zhromažďovať, počúvajúc aj toto Božie slovo, treba, aby sme dbali, aby sme neboli kukoľ, ale aby sme boli dobra pšenica, aby sme nielen počúvali, ale predovšetkým žili v tom slove, ktoré nám Pán Ježiš zanechal. Teda dôležité je spoločenstvo. Čo je ešte pre veriacich? Dôležitá je modlitba. Počuli sme minulú nedelu krásne svedectvá o tom, čo je to modlitba. A jedna sestra správne povedala, že modlitba je dýchom alebo dýchaním kresťanskej duše. Božie slovo je pokrm a modlitba je dýchaním našej duše. Naozaj, treba sa modliť každý deň. Pred jedením, po jedení, ráno keď staneme, večer keď líhame. Dokonca naše myšlienky, keď sme spojení s Pánom Bohom aj behom dňa, sú vlastne Takou modlitbou, takým radostným spojením s našim pánom. Lebo čokoľvek robíme na tejto zemi, aj domáce všelijaké povinnosti, ktoré máme, sa snažíme perfektne robiť, lebo hovorí nám Božie Slovo, všetko čo robíte, nerobte ako ľuďom, ale ako pánovi. Práve toto dosiahlo v histórii, že naši predkovia sa stali veľmi pedantní, poctiví. Hoci mali možno málo, ale to málo bolo ako škatulka zriadené, usporiadané, krásne kvety vysadené, ovocné sady, všetkého mali tí naši predkovia. verím aj mnohí ešte z nás, lebo práva, um, práve požehnanie je spokojnosť a pobožnosť. Teda jedným z najväčších ziskov sú tieto dve veci. Spokojný byť, vážiť si to, čo máš a byť pobožný. Pánu Bohu za to ďakovať a prosiť Ho o Jeho požehnanie a o Jeho zachovanie a aj zveľadenie toho, čo už máme. Teda, čo sme vraveli? Zostať v Božom slove pod jeden, chodiť do spoločenstva veriacich, modlitba. A štvrté, nie menej dôležité, sú dobré skutky, ktoré sa máme rozbehnúť, konať. A každý jeden z nás má svedomie a ešte lepšie bude mať svedomie, keď bude počúvať Božie Slovo a sám zistí, ešte tu príde vietor ducha svetého, ktorý ho tak bude priam hnať láskou alebo putami lásky priťahovať, ktoré dobré skutky by mal povedať. Nie povedať, ale vykonať. A keď hovoríme o v tom hovore, o reči, tak niekedy dobrý skutok je aj Pekné slovo nášmu blížnemu, ktorý potrebuje. Niekedy dobrý skutok je práve nerobenie zlého alebo nepovedz to, čo ti príde na mysel, lebo ešte tá hriešna stará natúra v nás je prítomná bez ohľadu, že sme veriaci a niekedy chceme niekoho uraziť, niekedy sme škodoradosní, e, niekedy sme nahnevaní. Ale Duch Svetý svedomí ti povie. Počkaj, prečítaj do 10. zahrizni sa aj do jazyka, ak treba. Zastav sa, nepovedz to, čo máš teraz na mysli. Prečo by si urážal a potom ti bude ľúto toho. Niekedy ti Duch Svetý dá silu, keď treba povedať pravdu, ale vždy v láske a vždy v dobrom kontexte. Nie cieľom uraziť, niekoho zdeptať, ponížiť, ale cieľom napraviť, pomôcť, povzbudiť. Niekto sa bojí povedať pravdu. A Duch Svetý si dá tú chrabrosť, tú odvahu povedať niečo, čo treba. Bez ohľadu na to, že ťa všetci vysmejú. Bez ohľadu na to, že možno väčšina s tým nesúhlasí. Lebo názory kresťanov nie sú vždy totožné s názorom väčšiny. Niekedy budeš kráčať proti smere, Niekedy budeš ako tá rybička, keď ide skupina ryb na tú stranu, ty pôjdeš kontra, ty pôjdeš iným smerom. A bude to ťažké, ale je to hodné. Pán Boh ti v tom pomôže, lebo ty vieš, prečo to konáš. Ty vieš, čo je to tvoj cieľ, ty vieš, kam putuješ a ty už máš kráľovstvo Božie vo svojej duši. Dovoľte mi, aby sme sa trošku vžili, a zamysleli aj nad, e, ja, nad Matúšovým evanelium z 5. kapitoli. E, mimochodom, tieto kapitoly 5., 6. 7. Treba, aby sme si ich veľmi často čítali, aj nás pamäť sa naučili, lebo to je jadro, to je srdce Ježišovho učenia. Hneď nech vám poviem e, tieto Ježišove tzv. reči na vrchu. Matúš 5 až 7. Nie sú napísané pre e, upravovanie spoločnosti, štátu a ta, takých záležitostí, ale pre osobné naše životy. Životy kresťanov, ktorí, ako som už povedal, niekedy idú aj proti prúdu. Teda, keď počúvame tieto slova, uvedomme si, že sa týkajú len tých, ktorí sú znovu zrodení, ktorí pánovi patria, ktorí chcú žiť vo svojom osobnom živote podľa jeho slova. Pán Ježiš nám hovorí v 5. kapitole od verša 13. takto. Vy ste soľ zeme. No ak soľ stratí svoju slanosť, iný preklad hovorí svoju chuť, čím ju nahradí? Soľ bez chuti sa nedá na nič použiť, možno ju iba vyhodiť, aby ju ľudia pošliapali. Čo tento 13 verš nám povie Ak korenie nemá chuť a vôňu, nemá žiadnu hodnotu, alebo ak soľ stratila svoju slanosť, tak darmo solíme našu supu, našu polievku. Ale vieme, že to málo keď na solí me položíme, tak hneď sa mení chuť celého množstva, toho väčšieho množstva súpí, polievky a podobne. Taky by sme aj my mali byť kresťania. Mali by sme dávať chuť tomuto svetu, spoločnosti, ktorej žijeme. Mali by sme inšpirovať na dobré veci, na zmenu, k lepšiemu v tomto svete. Ak kresťania nevykladajú žiadne úsilie na to, aby mali určitý vplyv, na svet okolo seba, ak sa zatvoríme niekde do kláštora len sa modlíme, majú pre Boha iba malú hodnotu. My máme byť v svete. Nie od sveta, ale v svete. Ak sme zase veľmi podobní svetu, nemáme žiadnu hodnotu. Kresťania by nemali splývať so všetkými ostatnými. Naopak, mali by sme na nich vplývať pozitívne tak, ako korenie alebo soľ, dodáva jedlu najlepšiu chuť. Aktívny byť. Nie schovať sa, zutekať, ale zapájať sa, kde sa dobro koná. Byť tam prvý. Ďalej. Vy ste svetlo sveta. Ste ako mesto postavené na kopci, ktoré svieti do noci a všetci ho môžu vidieť. Ani sviečku nezapálite na to, aby ste ju schovali, ale dáte ju na svietnik, aby svietila všetkým v dome. Nech tak svieti vaše svetlo všetkým ľuďom, aby videli dobro, ktoré konáte a oslavovali za to vášho Otca, ktorý je v nebesiach. Môžete ukryť mesto, ktoré leží na vrchu, niekde na vrchu hory, jeho svetlo v noci môžeme vidieť na kilometre vo vzdialenosti. Ak žijeme pre Krista, budeme mať svetlo a budeme svietiť ako svetlá, ktoré ukazujú z toho, z čoho má Kristus radosť. A teraz si povieme 5 veci, 6 veci, čo to znamená. Napríklad naše svetlo ukrývame vtedy, keď sme ticho, vtedy, keď máme hovoriť. Pod 2. Ak postupujeme s prúdom, teda ideme ako aj všetci. Pod 3, zapieraním svetla, teda hambíme sa, že sme kresťani, alebo za dobro. Pod 4, ak dovolíme, aby hriech zacláňal naše svetlo. 5, ak nepriblížime svoje svetlo ostatným. A 6, ak ignorujeme potreby ostatných. Buďme majákom pravdy. Neskrývajte svoje svetlo pred ostatným svetom. Nezabúdaj, milí brat, sestra, že si ty soľou zeme a svetlom sveta. A nech ti Pán Boh pomôže pochopiť, čo to v tvojom životnom kontexte konkrétne znamená. Nech sú naše myšlienky, slova a skutky podradené slovu Kristovmu lebo len tak budeme žiť život radosný, ktorý nikdy nekončí. Nech vás požehná Boh Otec, Syn i Duch Svetý, na veky požehnaný. Amen. Záverečná zvučka hradu prepevného ohlasuje aj záver tejto relácie. A v závere vám ešte pre odľahčenie poviem zo pár víziev, čo môžete urobiť. Dnes, 21. marca, si prečítajte nejakú peknú báseň, pretože je Svetový deň poezie. 22. marca určite vypíte aspoň 2 litre tekutín, nealkoholických, lebo je Svetový deň vody. 23. marca si ráno poriadne preštudujte na internete, aké počasie nás čaká, je to deň meteorológie. 24. marca si uvarte nejaký bylinkový čaj, dobrý na pľúca, aby sme mali pľúca silné a zdravé, pretože je to deň boja proti tuberkulóze. 25. marca nikoho o nič nežiadajte, všetko si urobte sami, na znak pripomienky na Medzinárodný deň bez otroctva. 26. marec je deň epilepsie, Kvôli zdraviu vidíme si na nejakú peknú prechádzku. 27. marec je Namiesto seriálu si nájdime na YouTube nejaké divadelné predstavenie, pretože je to Svetový deň divadla a 28. marca v nedeľu sa opäť rozoznie zvučka našej relácie a privíta vás kolegyňa Zdenka. Dovtedy sa majte pekne, dávajte na seba pozor a užívajte si pomaly sa blížiacu jar. Dovidenia.